Mikrobit má na sebe dve tlačidlá, ktoré sú označené ako tlačidlo A a tlačidlo B a ktoré môžeme využiť v našich programoch. V tomto videu naprogramujeme z mikrobitu digitálne zvieratko, ktoré bude meniť náladu podľa toho, ktoré tlačidlo stlačíme. Pre prácu s tlačidlami použijeme triedy button A a button B z modulu mikrobit. Naším cieľom je spraviť zvieratko, ktoré pri stlačení tlačidla A bude šťastné, pri stlačení tlačidla B bude smutné a pri stlačení obidvoch tlačidiel naraz bude zmetené. Túto úlohu si môžeme rozložiť na čiastkové úlohy. Prvou je zobrazenie šťastného zvieratka, keď stlačíme tlačidlo A. Keďže chceme, aby náš program snímal stlačenie tlačidla A neustále, použijeme nekonečný cyklus while true. Doň vložíme podmienku if button A is pressed, kľúčové slovo if vždy kontroluje, či výraz napravo od neho je pravdivý. Ak je tlačidlo A stlačené, funkcia is pressed vráti pravdivú hodnotu a podmienka je naplnená. Iba vtedy program vykoná príkazy, ktoré pod ňu patria. V našom prípade je to zobrazenie šťastného smajlíka pomocou display.show. Ak tlačidlo nie je stlačené, podmienka nie je naplnená a príkaz display.show sa nevykoná. Po nahratí na mikrobit chvíľu počkáme a potom stlačíme tlačidlo A. Zobrazí sa nám šťastný smajlík, ktorý ale zostane svietiť, aj keď pustíme tlačidlo A. Možno sa to zdá zvláštne, veď v programe máme, že zobrazujeme obrázok, iba keď máme stlačené tlačidlo A. Dôvodom je, že obrázok nikde v programe nezmažeme. A keďže príkaz display.show ukazuje obrázky, až kým nezobrazíme na displeji niečo iné, budeme šťastného smajlíka na mikrobite vidieť už navždy. Poďme na druhú čiastkovú úlohu, a to zobrazenie smutného smajlíka, keď stlačíme tlačidlo B. Tentokrát ale nepoužijeme príkaz IF, ale ELIF, čo je skratka od anglického ELSE IF. Pravdivosť tejto druhej podmienky bude mikrobit vyhodnocovať, iba keď prvá nebude pravdivá. Zvyšok podmienky je podobný ako pri tlačidle A. Len budeme kontrolovať button B a vykreslovať smutného smajlika. Po nahrati na mikrobit chvíľu počkáme a potom môžeme preklikávať medzi šťastným a smutným smajlikom. Poslednou čiastkovou úlohou nášho programu je zobrazenie zmeteného smajlika pri stlačení oboch tlačidiel naraz. Pridáme tretiu podmienku, ktorá bude kontrolovať obidve tlačidlá. Môže sa zdať, že stačí pridať na koniec tretiu podmienku ELIF button A is pressed N, button B is pressed. Avšak takýto program by nefungoval. Poďme si ho odkrokovať. Ak držíme obidve tlačidlá naraz, a pozrieme sa na prvú podmienku. Ak je tlačidlo A stlačené, zistíme, že je pravdivá. Ako sme spomínali, ďalšie podmienky cez Elif sa vyhodnocujú iba vtedy, ak predchádzajúce boli nepravdivé. Preto by sa nám nikdy nezobrazil zmetený smajlík. Ako to vyriešiť? Stačí zmeniť usporiadanie podmienok. Podmienku s obidvomi tlačidlami dáme na začiatok. Opäť si môžeme program odkrokovať. Ak držíme obidve tlačidlá, tak sa nám vykoná hneď prvá podmienka. Ak iba jedno tlačidlo, tak sa vykoná druhá alebo tretia podmienka. Či nám program funguje, si overíme priamo na mikrobite. Stlačíme tlačidlo A, tlačidlo B a obidve naraz. Naše zvieratko vieme ešte upraviť tak, aby ukazovalo náladu iba počas toho, ako budeme držať tlačidlá našim podmienkam pridáme príkaz else, ktorý sa vykoná vtedy, ak žiadna z predchádzajúcich podmienok nie je splnená. Čiže v našom prípade, keď nie je stlačené žiadne tlačidlo. Na vymazanie obrazovky použijeme príkaz display.clear. Teraz sa nám stav nášho zvieratka zobrazuje iba keď držíme tlačidla mikrobitu, inak je display prázdny všetky zdrojové kódy a popis k nim nájdete pod videom.